Medzinárodný deň matiek si pripomenula aj základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 3. V útorok 12. mája sa v priestoroch základnej školy Komenského stretli mamičky a babičky, aby si spríjemnili toto obdobie. Privítal ich predseda základnej organizácie Jozef Kocúr spolu s primátorom mesta Marianom Chovancom a zástupkyňou Úradu práce sociálnych vecí a rodiny Ivetou Duchoňovou. Obaja páni mamám poďakovali za ich obetu a čas, ktorý venovali svojim deťom. Pripravený bol zároveň aj pekný kultúrny program v podaní dua Márie Baginovej a speváckej skupiny Jesienka. Posedenie sa nieslo v príjemnej atmosfére a rozhovoroch.